Takže to bolo intro, vítajte u ďalšieho videa. Toto je, jak som už napísal, do intra, finál part Hunger. Áno, dámy a páni, je to už finálový part tejto hry. Neviem, ako to budem zvládať, lebo tá hra mi bola strašne blízka. Mal som ráda, rád som ju prechádzal za Katubom. Má to 7 partov. A tak, proste má to 7 partov, proste bavilo nás to prvé 4 party som točil sám a 5. 6. part som točil s Romerom, s Katubom. Katubo bohužiaľ nemá teraz čas momentálne. A tak no, finál part, ak som už hovoril, on je hardcore part, ja už som to, nie že prešiel, už som bol na finálu, len som sa tam strašne dlhý level, je to strašne dlhý level. Ja tu niečo nahrávam, prepáčte, mám to stiahnuté, a áno, nahrávam, 2 minúty a 11 sekúnd, 18 sekúnd. Teraz späť v hre Hunger. Jak som sa už kúkal, informačka má neuveriteľných 17 pozretí, ako proste to je úspech pre mňa. 17 pozretí, aby malo do video. Ako nie 65 000 pozretí ako na mojom videi, ale ja som rád aj tým 17 ľuďom, čo sú ma pustili, si kúkali proste môj book, teraz to budú momentálne. Proste, čo ste kúkali proste moje videá až od začiatku Hungera, tak od prvého partu, vlastne prvý part bol v informačke, to boli prvé 2 levely a už potom to začína normálne. Takže, ja neviem, no, 20 minút to video nesmiem mať, pretože vôbec, a poprvé sa mi to strašne asi. Minulé video sa mi uploadovalo 2 hodiny, nie hodinu a to sa mi uploadovalo, aj s introm, ale tak aj s tým introm sa mi to uploadovalo. Teraz som si vyrobil nové intro, ak ste mohli vidieť, Romero LP uvádza ten finál part z hry Hunger, kde rozhodí Hunger a to je to moja sestra. Finál part, ja už tomu nemôžem veriť, čo už tá hra Hunger končí, už nebudeme ju dopievať každý deň. Ale keby tak nájdem nejakú podobnú hru, to Katubo, nie sa vyznám v týchto hrách, ale bude druhý part aj z hry, čo sme uploadovali, ako špeciálne 4 odbery. To tu samozrejme kto iný našiel, než ten Katubo. A finál part, dámy a páni. Finál part. A to bolo strašne hardcore sa dostať, ale som sa dostal raz celý, ale čo je to? Okej, good, a teraz som sa taký slede. Zakúpil čas, nie takto. Šajze. Ja prečo ja prikladám o tie ľudské slovadiny, čo to je? Sme tu zatiaľ. Máme tu celý život a jak by sme to dali, tak to by bolo neuveriteľné. Pred cieľom, holy shit! Uznámite, že som to vyhral? No! Ty sa dá viac, pred cieľom skapali, ako to myšku neviem preč. Je útorok 7. januára, ak ste si môžete to všimnúť. Áno, zase prečítam, že som myslel. Fú, tak Hunger, čo chcem povedať, no. Hráli sme ho na 7 partov, ja sa skôrko počítam, že musím stihnúť. Je tu 23 levelov, a môžeme neuveriteľný 7 partov splniť 22 levelov, takže
Zatiaľ 22, ale tam nie. OK. Dámy a páni, už finál party, jak som to označil s tým introm, tak proste musím, aj keby to mal pol hodiny, ale to musím proste dať. Ale keby mal to video viac len 20 minút, tak nechci vedieť, koľko by sa to uploadovalo. Jako také, že 3-minútové video sa mi uploaduje len 10 minút. A tamto video, čo malo, tuším, 20 minút, to mali dve, alebo nejaké. To malo 15, a to 15 sa mi proste uploadovalo na... Koľko to? Čiže 55 minút sa mi uploadovalo jedno video. No, neverím to. Takže som raz splnil ten video. Ja si hodím strich, alebo nie, je to final part, takže... Ale asi fakt budem musieť hodiť ten strich, aby si sa vôbec dostali k tomu koncu. K tomu final levelu, ktorý možno aj neprebehá, takže... Čo final? Poď! Zachyca ten štetrý panel. To ja hodím strich, dámy a páni. Keď tak... Keby teraz neskápem, tak sme sa... Ja sa skápem, jasne neskápem. Ja tam hodím strich a potom sa stretneme do final party, takže strich je teraz. Takže dámy a páni, konečne som to dal. Konečne a ide final part Long Green. To bola ten final part. Hodíš si dal ten green. A je... Fúre sa kopnem, či je to naozaj finál. A áno, je to final part, dámy a páni, menom Long Green. Sme prešli 23 levelov a 7 partov. Takže nejak každý dělá asi 4 asi 4 6 dielov sme natočili po 4 alebo nejak tak, mi to vychádza a jeden sme dali 3 levely, ale tento bude to tie 3 asi. Shit, sobrevive. To je Obstacle Hardcore máte. A ja to dám, ale točím 9 minút, takže... No neviem, či to slíním. By sa tam dlho neuploadovalo. Dámy a páni, keď tak... Finále už som dal. Toto je taký bonus level, takže ja už som vlastne celú rozplnil, ale finál part bolo to, čo som musel vyzvať, som to doplnil. Ešte si zahráme tento bonus a ja skapem, tak to vám poďakujem, že ste zakúpili celú epizódu. Oh shit! A teraz dáme katodovú techniku. Katodo, díky za tvoju techniku. Takže, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Toto nie je finále level, lebo jak môžete vidieť 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je jedno, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, všetko sme splnili. Takže dámy a páni, ďakujem, že ste si pozreli celú sériu Hungera. Ten special level možno dokončím. Ďakujem, že
jedno z mojich videí Hangra malo 17 pozretí, takže to si fakt, že vážne vážim. No dobre, a prosím vás, like, odber na toto video, pretože to bol fakt hardcore koniec. Takže lúči sa s vami Romero LP a niekde sa tam s vami lúči aj Kocudo. Čus bus.